Je 14. november a ja som na ceste na tomto bicykli na Sliezsky dom. Som niekoľko 100 metrov nad Tatranskou Poliankou a pozrieme sa teraz na to, čo vlastne vidíme. Je to Slavkovský vpravo, potom smerujeme a pozeráme sa do Velickej doliny, ktorú celkom nevidno. Ďalej je Gerlach so svojím kotlom známym a trošku hmličiek sa tam pohybuje. Potom je tam ešte Končistá a tam ďalej vlastne už veľmi nevidno, pretože prichádza pomaly hmla. Po tejto ceste sa ide hore. Je to cesta asfaltová a je to cyklistická trasa, čiže rekreační cyklisti to zvládnú v pohode. Takže to je všetko. Panuje tu krásne ticho. Občas síce prejde nejaké auto, ale inak je tu niečo, čo si môže každý užiť do sýtosti. Či pôjde peši, alebo či pôjde bicyklom. To je všetko a ja sa na vás teším opäť pri nejakom ďalšom videu. Dovidenia.